V Sobotišti nedaleko Senice dnes záchranári riešili kuriózny prípad. Na vysoký strom tam vyliezol kocúr, ktorý sa však nevedel dostať späť na zem. Pozrieme sa teraz na to, čo všetko urobili pre jeho záchranu. Mladý kocúr je už tretí deň na tomto vysokom strome. Jeho majiteľka absolútne nechápe, prečo tam vyliezol. No, kde si, miláčku? No, čo tam robíš? Poď dole. O kocúra Milanka je totiž každý deň dobre postarané, preto podľa jeho pani nemal dôvod na takýto riskantný útek. Tonka, vidíš, a ja ho nevidím. Na samém vrchu, biela hlavička a černé toto. Máme 4 mačky. Denne zožerú takýto vajdlín žranice, len mäso chodím do Senice kupovať kočkám stále. Zo stromu sa tak už od pondelka ozývalo zúfalé miavkanie. Pani Antónia sa spolu so susedmi snažila kocúra Milanka prilákať na zem. Márne. Ide na dole ľudia. Trošku ide, hen, teraz to krásne vidieť. Podívajte sa, hen. Na hasiči Senica? No, tu som ja, Sobotište Fojtlinová, a máme takýto problém. Na vysokém strome je vylezený už 3-4 dní kocúr. A majiteľka toho kocúra je prenešťastná, že ten kocúr nechce sám zliesť. Zachraňovať kocúra prišli aj senickí hasiči. Prácu s plošinou im ale skomplikovali elektrické káble, pre ktoré sa k nemu nevedeli dostať. Na hlavnej ceste sa začali vytvárať niekoľko 100-metrové kolóny. Mnohí vodiči pritom nechápali, čo sa deje. Čakanie im však spríjemňoval obecný rozhlas. Ani po hodine sa však ku kocúrovi Milankovi nepodarilo dostať. Prišiel tak na rad rebrík a horolezecké skúsenosti záchranárov. Stačil už iba kúsok. To je on. Padá. Môj miláčik, poďme na cestu vidieť teraz. Otrasený Milanko však neskončil s vyvádzaním. Pred svojou paňou sa ukryl v kanálovej rúre. Vylákať sa ho ale nepodarilo ani susedovmu psovi. Po dvojhodinovej záchrannej akcii je kocúr konečne na zemi. Príbeh sa tak skončil šťastne. No, čačaný, vidíš teda, toto je také špinavý, ufúlaný, malunký cicinek náš. Samuel Migál, televízia Joj.